Ježiš. Žaluj. Tak pojem do Prešova. Čo ti chalani? Nie. Puš to. Nie. Nerob do ňoho. Nie. Toho nie. You got me like this. Woo! I want you to beg, I want you to beg, I want you to beg. Jak si mi ulizal. I want you to beg, I want you to beg, I want you to beg. Zas, úlohy máš, čo bolo v škole? Naozaj? Naozaj? Úlohu si mala, poznám, že sú žiaci. Čakaj sa, fyziky? Čo? Prečo? A matrika? Čo? 3, 4, to nič, hej? Čo? A však to z diktátu je. Čo z diktátu? To je len? To výborný sa opravdu. Tak je to dobré, ne? Smrť. Toto je náš medvedík. A on sa bude s nami rozprávať dnes, takže on je moderátor. Dobrý deň, spoločnosť Zuzinka Polomská. Ahoj. Dnes tu vás vítame u vás doma. Hejže? Áno. A chceme sa vás opýtať nejakých pár otázok, takže zodpoviete nám a môžete vyhrať luxusné ceny. Zodpoviete otázky naše. No, hlasnejšie vás poprosím dostať. Ako sa dnes máte? Čo ste dnes robili? No. Aký máte názor na Alexa Dudinského? No. Čo sa chystáte robiť cez tento víkend? Opíšte nám to presne do detailov. Tento víkend ideme s túto prítomnou medaliou. Ideme do Prešova za neviem ani kým, ani ho nepoznám, ani som niečo tým nevidela. Takže neviem sama, kam ideme a neviem ani na čo tam ideme, takže v celku môžem vám tak povedať, že tento víkend je veľmi zaujímavý. Ako sa na to tešíte? Aha. Dobre vedieť. Teraz trošku zarepujem, takže... Moja hlava! Asi ju ten mi kurá.